Čaute ľudia, dneska tu sme v hre World.io, kde musíme takto to si rozširovať našu zem. Takže idem si spinnúť. Money. OK, mám Slovensko. A idem toto hneď obrovsky rozšíriť, lebo ja som 5. To byl taký typeč.
upgrade. Boom. Idem si to a ideme na to. Ešte to zväčšovať.
Ok, tak to już wszystko. Już sobie do Petrol. Nie będzie to like, odber, a ciur.